Zóna vlivu. Podcast evropských hodnot o bezpečnosti, připravenosti, čínském vlivu a výzvách dnešního světa. Vítám vás u poslechu další epizody podcastu Evropských hodnot, tentokrát s Filipem Šemoukem, kterého vítám u nás ve studiu. Filip je vedoucí pražské kanceláře Central European Institute of Asian Studies, kde se zabývá výzkumem mezinárodních vztahů mezi Čínou a zeměmi střední a východní Evropy, čínskou propagandou a dezinformacemi. Kromě toho studuje taky doktorský program na katedře asijských studií Palackého univerzity v Olomouci. Absolvoval obor mezinárodní vztahy na Masarykově univerzitě v Brně a magisterský obor mezinárodní vztahy na Lidové univerzitě v Pekingu Renmin Daxue. Kromě toho v minulosti taky působil v think tanku AMO, Asociace pro mezinárodní otázky, kde se také zabýval mezinárodními vztahy Čínou a čínskou propagandou. Tak pojďme rovnou na to. Filipe, vy jste nedávno vydali report o veřejném mínění vůči geopolitické situaci v zemích V4. Kdybys měl tedy srovnat Českou republiku, Maďarsko, Slovensko a Polsko, tak kde nacházíš největší rozdíly a kde jsme naopak s našimi sousedy zajedno? Tak v prvom rade ďakujem za pozvanie, Zuzka. Veľmi rád som ho prijal a som rád, že môžem porozprávať o tom našom poslednom výskume, ktorý sa venoval primárne vnímaniu Číny do veľkého detailu v krajinách V4, ale pre kontext, aby sme vlastne vedeli nejakým spôsobom zasadiť do širšieho kontextu, čo to znamená, že Čína je vnímaná nejakým spôsobom, tak sme sa pozerali práve aj na vnímanie ostatných veľmocí a aj nejakých geopolitických otázok. A potom konkrétne aj o vnímanie čínskych naratívov, do akej miery sú akceptované v štátoch V4, aké sú akceptované, aké nie sú a tak ďalej. Aby som to tak zhrnul, čo sa týka Číny, tak z toho nášho prieskumu vychádza, že Čína je vnímaná negatívne vo všetkých štátoch V4, ale sú tam určité rozdiely. Keď sme sa pýtali respondentov, aby zhodnotili svoje pocity alebo vnímanie jednotlivých štátov na tej škále od 0 do 100, tak tam boli rozdiely od Česka, kde tá Čína mala to skôr 37,5 až po Slovensko, kde to bolo 47,5. Takže určité rozdiely tam sú. Ale stále vlastne tie skupiny obyvateľstva, ktoré vnímajú Čínu negatívne, sú väčšie ako tie, ktoré vnímajú Čínu pozitívne. Čo sa týka Spojených štátov, čo je teraz veľmi horúca téma, tak stále vychádza, že vlastne z tej trojice, ak to nazveme tak superveľmocí dnešného sveta, ak nevnímame teda, neberieme do toho EÚ, takže Rusko, Čína, Spojené štáty, tak Spojené štáty sú vnímané najpozitívnejšie vo všetkých štátoch V4. Čo je zaujímavé, že na Slovensku sú vnímané Spojené štáty len mierne pozitívnejšie než Čína a dokonca sú vnímané ako väčšia hrozba než Čína. A my sme tento prieskum robili na konci februára v marci a to bol už to bolo po tom prejave J.D. Vansa v Mníchove, takže už boli tam jednoznačne náznaky toho transatlantického rozkolu, ale viem si predstaviť, že za tých ďalších pár mesiacov sa možno tieto čísla ešte ďalej pohojí. Čo sa týka Ruska, tak tam aj v porovnaní s našim prieskumom z roku 2020 sme zaznamenali veľký prepad vo všetkých štátoch V4. Stále Slovensko vyniká v rámci V4 tým, že je tu asi tak 30% ľudí, ktorí vnímajú Rusko pozitívne. Stále ale Rusko je vnímané väčšinovo negatívne, čo je treba zdôrazniť. A potom sme sa vlastne pýtali na nejaké konkrétne otázky, čo sa týka vlastne preferovanej politiky, nejakých politických pozícií a konkrétne na vzťahy EÚ s Čínou a so Spojenými štátmi. A tam sú zaujímavé výsledky, že vlastne vo týchto 4 štátoch Strednej Európy medzi 30 a 40% ľudí by preferovalo, aby Európska únia posilnila spoluprácu s Čínou, aby nejakým spôsobom sa osamostatnila od Spojených štátov. Keď sme sa však pýtali ďalej, že keby si EÚ mala vybrať medzi tým, kto je jej partner, či by to bola
či by to bola Čína alebo USA, tak tá podpora pre Čínu klesla, bolo to medzi 15-30%, zase 15% v Česku, 30% na Slovensku, to asi rancuje tú škálu. A potom ešte menej ľudí si myslí v štátoch V4, že svet dominovaný Čínou, kde by Čína bola hegemón, by bol lepší pre tieto štáty ako ten súčasný systém, kde dominantnú pozíciu majú USA. Takže nám to stále hovorí, že napriek tomu, že sú tu určité rozdielne preferencie súčasných vlád, napríklad v Maďarsku a na Slovensku, tak stále tieto štáty sú zakotvené na tom západe, vnímajú pozitívnejšie západné štáty, než vnímajú Čínu a Rusko a je to skôr o tých rozdieloch, nuanciách a často skutočne o preferenciách súčasných vlád, ktoré sa môžu v celku ľahko zmeniť a k tomu sa možno aj dostaneme, že sú tam veľké rozdiely, čo sa týka voličov súčasných koalícií a voličov opozičních stran. Děkuji moc za to skvělé shrnutí. A já se možná rovnou zeptám, jak se takový výzkum dělá? Vlastně, jaká je metodologie takhle obrovského výzkumu, když srovnáváš vlastně 4 země, kde berete data, jak jsou ty data aktuální a podobně? My máme v tomto dosť veľké know-how, pretože sme robili už v minulosti viacero sérií výskumov. Robili sme v 54 štátoch sveta v roku 2020, roku 2022. V Česku sme to robili po tretíkrát, v ostatných štátoch V4 po druhýkrát. Takže môžeme do určitej miery aj porovnávať tie výsledky. Spolupracujeme s renomovanými výskumnými agentúrami, ktoré majú know-how a schopnosti vykonávať tieto prieskumy. My sme to robili v rámci V4 na vzorke 1500 ľudí v každom štáte, ktorá bola vlastne reprezentatívna, čo sa týka pohlavia, vzdelania, veľkosti sídla, v ktorom žijú napríklad aj a veku, s tým, že sme sa pozerali na populáciu medzi 18 a 65, čo samozrejme potom je nutné interpretovať, že nie je tam tá najstaršia časť obyvateľstva, ale my sme robili aj nejaké porovnania s tými predchádzajúcimi dátami a ako vychádzalo nám z toho, že to príliš nemení tie výsledky. A tento prieskum teda bol robený online, avšak samozrejme nebola to vzorka, ako som už spomínal, vytvorená na základe dostupnosti, ale skutočne sme zaručovali, že napríklad je tam aj medzi tými jednotlivými demografickými kvótami vždy určitá časť populácie, ktorá je reprezentatívna. Napríklad ženy s určitou úrovňou vzdelania z určitého regiónu a tak ďalej. Takže tie výsledky sú skutočne relevantné a poskytujú nám dobrú bázu na to, aby sme mohli niečo faktické povedať o tom, čo si myslia ľudia v Strednej Európe. A skvělý. Mě vlastně na tom zaujala jedna věc a to je fakt, že Čína v poslední dekádě investuje ohromné množství peněz, úsilí do zlepšování svého obrázku zahraničí. A jak se teda vysvětluje, že se to vlastně nepromítá do těch výzkumů veřejného mínění, respektive, že Čína je vnímaná v zemích V4 stále spíše negativně? To je určite jeden z tých kľúčových otázok, ktoré si treba zodpovedať. Samozrejme, tá odpoveď nie je úplne jednoduchá. My sa môžeme vždy domnievať. Za mňa jeden z tých hlavných výstupov alebo nejakých záverov, ktoré si beriem z tohto výskumu, ale aj celkovo z tej práce na týchto témach za posledné roky je to, že ten imidž Číny často nie je skutočne tvorený Čínou samotnou, ale je skôr tvorený tými miestnymi nejakými filtrami, nazveme ich tak historickými, politickými, v veľkej miere sociálnymi a tak ďalej. Takže to, čo robí Čína, môžeme predpokladať, že má nejaký efekt, ale vždy to sú vlastne tie miestne faktory, ktoré hrajú dôležitú rolu. My sme sa napríklad pýtali na to, do akej miery respondenti sledujú čínske médiá alebo čínske účty na sociálnych sieťach a bolo to dosť mizivé percento populácie. A keď sme sa potom pýtali, alebo keď sa analyzujeme tie dáta a pozrieme sa na to, ako táto vzorka ľudí, ktorí teda sledujú tieto čínske médiá, vnímajú Čínu, tak vyšlo nám z toho, že vnímajú Čínu o mnoho pozitívnejšie než tá celková vzorka.
čo je ale potom problematické interpretovať, pretože ja si viem predstaviť, že tí ľudia, ktorí už čítajú tie čínske médiá, pravdepodobne budú to ľudia, ktorí nejakým spôsobom inklinujú už v Číne. Takže možno sa na to treba pozerať vlastne aj z opačného smeru. Napríklad to isté sme videli aj pri užívateľoch sociálnych sietí, kde napríklad častí užívateľia Telegramu mali pozitívnejšie vnímanie Číny, ale znova k Telegramu inklinujú väčšinou časti populácie, ktorí hľadajú povedzme nejaké non-mainstreamové názory alebo ako celkovo tie nejaké komunity a tak ďalej. Takže to je jedna vec. Potom sú tam určité aspekty toho, že vlastne prečo Čínu vnímame tak negatívne a ono vychádza aj z tých prieskumov v minulosti, že veľký faktor sú vlastne politické hodnoty, ktoré sú vnímané negatívne. A z toho nám vychádza, že politické hodnoty Číny sú v štátoch V4 všade vnímané negatívne. Napríklad také zaujímavá vec, my sme tam mali aj vlastne kvalitatívnu otázku na to, že čo je prvá asociácia s Čínou pre ľudí. A to sme následne analyzovali a vytvorili sme tie word cloudy. A v Česku nám znova vyšlo, ako aj v posledných prieskumoch, že tá prvá asociácia je komunizmus. A to je zaujímavé, pretože vlastne nevyšlo nikde inde, ale ukazuje to na to, že je tu fakt tá silná tendencia vnímať Čínu cez tie politické aspekty. Potom, keď sme sa napríklad pozerali na to, ako sú vnímané určité iné aspekty Číny, ako čínske technológie, tak čínske technológie sú vnímané celkovo pozitívne. Tak 60% ľudí cca vo všetkých štátoch vníma čínske technológie pozitívnejšie. A ešte konkrétne, keď sme sa pýtali vlastne na ten narratív, ktorý v Českej republike dobre poznáme, že mali by sme sa učiť od Číny, tak čo sa týka takého toho narratívu, ktorý sme vlastne predostali pred respondentov, že či by sa ich štát mal učiť do čínskeho politického systému, tak v tých štátoch V4 to bolo medzi 10 až 15% ľudí, ktorí povedali, že áno. Pri ekonomike to bolo 40 až 50%. A tu by som ale aj upozornil na to, že ono vo veľa tých otázkach, a to je možno nejaká vec, ktorá ma prekvapila celkovo v tom prieskume, bola veľmi veľká miera neutrálnych pohľadov. Takže vždy, keď hovorím, že ako je tam nejaká veľká časť populácie, ktorá vníma napríklad nejaký narratív negatívne, tak tá najväčšia časť väčšinou býva tá, ktorá vlastne nemá na to úplne názor, alebo to vníma neutrálne. A čo je tiež potrebné povedať pre interpretáciu tých dát, že ono tu stále existuje v celku veľký priestor tieto názory formovať, pretože veľká väčšina ľudí vlastne o tom nemá nejaké povedomie alebo vlastne nevie, čo si o tom má myslieť. Takže tie ako vyhradené skupiny, ktoré vedia, že či súhlasia s nejakým aspektom alebo či vnímajú nejaký aspekt Číny pozitívne a naopak negatívne, tak tie sú stále menšie než tá skupina ľudí, ktorí vlastne úplne nevie. A ešte jeden aspekt, ktorý je podľa mňa zaujímavý spomenúť, čo sa týka toho vlastne tých čínskych investícií do vytvárania toho pozitívneho imidžu o sebe, tak všetci si pamätáme na COVID a tú čínsku pandemickú diplomáciu. A my sme vtedy robili prieskum, ktorý sa pýtal na vnímanie vlastne pomoci konkrétnych štátov počas pandémie. A je zaujímavé, že v Česku vyšla Čína ako štát vlastne na tom vrchole tej pandemickej diplomácie čínskej vyšla ako štát, ktorý pomohol Česku najviac z tých, na ktoré sme sa dotazovali, a viac ako EÚ dokonca. Keď sa pozrieme teraz, tak už to vôbec tak nevychádza. Vlastne vo všetkých štátoch V4 to vnímanie Číny ako niekoho, kto im pomohol počas pandémie, kleslo, zatiaľ čo EÚ narastlo. Čo ako majú nejaké objektívne dôvody, pretože vlastne tá európska pomoc alebo celkovo akože tie mechanizmy, ktoré boli implementované nejakým spôsobom trvalo, kým EÚ reagovala a nedokázala to aj úplne odprezentovať na začiatku. Ale ukazuje to, že aj keď napríklad Číne sa podarí nejaký ten PR ako zásah, tak vo výsledku to nemá dlhé trvanie. Mm-hmm.
Jo, vlastně my si všichni pamatujeme, že během pandemie COVID-19 Čína opět spustila velkou kampaň, nejen v České republice, ale vlastně po celé Evropě, kdy se snažila nějakým způsobem změnit ten narrativ o tom jednak, odkud pochází pandemie, a druhá vlastně o tom, jak Čína pomáhá celému světu vlastně s tou pandemií bojovat. Tak to je strašně zajímavé, že si to vlastně podařilo i v zemi. Jejíž první asociace s Čínou je komunismus, a která je primárně nastavená k Číně nedůvěřivě. A já bych se na tady tu asociaci ještě chtěla zeptat zpátky. Čím si vysvětluješ, že to je vlastně jenom v Česku, že jako první asociace s Čínou vystoupí ten vlastně nedemokratický režim? Ono celkovo nám vychádzalo z tých prieskumov, ktoré sme robili globálne, že v štátoch globálneho západu, v liberálnych demokraciách je tendencia vnímať Čínu skôr cez tie politické aspekty. Tieto konkrétne asociácie na diktatúru, totalitný systém a podobne vystupujú aj v iných štátoch alebo na potlačovanie ľudských práv, práv minorít a tak ďalej. Ale konkrétne ten komunizmus je zaujímavý, pretože je to vlastne asociácia na tú českú historickú skúsenosť, čo pre mňa vlastne vysvetľuje aj veľkú mieru tej skepse voči Číne, pretože vždy je Čína vnímaná ako nejaký nechcem povedať pokračovateľ, ale je prirovnávaná nejako mentálne k Sovietskému zväzu, a vlastne aj ten vzťah Číny povedzme k Tajvanu je prirovnávaný k tomu, ako sa sovietský štát choval k malým, sovietský zväz choval k malým štátom. To je niečo, čo vlastne pramení aj z toho, že napríklad tá česká zahranično-politická tradícia je postavená vo veľkej miery na tej dizidentskej tradícii podpory demokracie a tak ďalej, ktorá bola antikomunistická. Takže to je ako veľa tých ideových zdrojov aj celkovo českej zahranično-politickej identity, ak by som to tak mohol zovšeobecniť, je postavený na tej podpore demokracie a špecificky vlastne antikomunizme. Čo myslím si, že v Česku je fakt veľmi silné. Ale samozrejme, ale to politické vnímanie Číny alebo vnímanie cez politické faktory je aj v iných štátoch. A na rozdiel od toho napríklad v štátoch globálneho juhu často Čína je vnímaná skôr cez tie ekonomické príležitosti, povedzme, alebo cez nejaké vnímanie toho, že Číne je vlastne nejaká vyššia kvalita života, rozvoj, čo mnohé štáty vnímajú ako nejaký ašpiratívny cieľ, kam sa chcú dostať takisto. Jasně, tak ono jasné, že Čína bude ty narrativy utvářet v kontextu toho, kde je ta cílová skupina, což je taky moc zajímavý. A já bych se ještě chtěla vrátit k věci, na kterou si narazil, a to je, že vy jste vlastně sledovali také jakoby souvislosti mezi tím, jaké jsou volební preference vlastně těch vašich těch lidí, těch dotazovatelů a vlastně jaká je potom s tím souvislost v kontextu vnímání té geopolitiky a konkrétně teda i veřejného mínění o Číně. Tak můžeš nám říct jinými slovy, voliči kterých stran mají jaký názor na Čínu, v případě na zahraniční politiku a proč? Ono sa to dá zaramcovať v Strednej Európe tým, že prakticky liberálnejší voliči majú tendenciu mať negatívnejší pohľad na Čínu. No je to aj štatisticky významné, sme si robili regresie. Čo je možno samo o sebe neprekvapivé pre niekoho Českej republiky, ale je to opačné napríklad oproti Spojeným štátom, kde liberálni voliči, teda voliči demokratov majú pozitívnejšie vnímanie Číny než republikáni, a to je tak dlhodobo. Samozrejme, to pramenie z toho, že definícia liberalizmu, konzervativizmu je odlišná v týchto štátoch, ale napríklad je to lepší spôsob na pochopenie toho, čo sú tie faktory vnímania Číny ako napríklad pravicovo-lavicové rozdelenie. Na to sme sa takisto pýtali a vlastne nám to vyšlo, že v Česku, na Slovensku je to opačne ako v Maďarsku a v Poľsku, kde vlastne konzervatívni voliči alebo voliči Fidesu napríklad a voliči PiS vnímajú Čínu pozitívnejšie než
a teda konzervatívni alebo teda pravicoví voliči vnímajú pozitívnejšie Čínu ako ľavicová takzvaná opozícia. Ale samozrejme ľavica, pravica je ešte asi kontroverznejšia v tomto kontexte a teda tá liberálna konzervatívna os je asi zmysluplnejšia. A čo ešte zaujímavé povedať, že ono to tak nefunguje úplne všade, že tie rozdiely medzi konzervatívnymi a liberálnymi voličmi alebo medzi celkovo voličmi rozdielnych strán alebo vnímanie Číny sú tak zásadné. Napríklad, keď sme sa pozerali na Francúzsko alebo Nemecko, tak to tak vôbec nevychádzalo. Napríklad voliči Le Pen, Macrona v posledných prezidentských voľbách, tak majú jasne podobné vnímanie Číny, čo je zaujímavé. V tomto kontexte Poľsko je možno také viac západoeurópske, že tam nie sú až také zásadné rozdiely. Predsa len medzi súčasnou koalíciou a opozíciou. V tých ostatných štátoch sú tie rozdiely dosť zásadné. A keď sa teda pozrieme na to konkrétne, tak v Česku obecne vlastne voliči všetkých strán okrem Stačilo vnímajú Čínu viac negatívnejšie než pozitívnejšie. Čiže väčšia skupina ich voličstva je voči Číne negatívna než pozitívna, jedine pri Stačilo. Tam je väčšia skupina. Ale zase treba upozorniť na to, že Stačilo má najväčšie percento ľudí, ktorí majú neutrálny pohľad na to. Takže treba to interpretovať aj v kontexte toho. A v prípade Ruska napríklad voliči z žiadnej z tých hlavných politických strán nevnímajú pozitívnejšie než negatívne. Takže tá Čína nie je až vlastne v Česku až tak polarizujúca téma, alebo akože všetci ju vnímajú negatívne viac menej, okrem toho Stačilo, ale sú tam nejaké rozdiely ako v miere. Hej. Potom je to zaujímavé na Slovensku a v Maďarsku, kde sú skutočne veľmi diametrálne odlišné názory na Čínu a vlastne aj na ostatné otázky. V Maďarsku ako voliči Fidesz, voliči TISI majú diametrálne odlišné pohľady vlastne na všetky štáty prakticky, alebo aj na vnímanie EÚ, vnímanie NATO, Ruska, Číny, veľmi, veľmi odlišné. Na Slovensku takisto, keď si porovnáme Smer a voličov Smeru, voličov Progresívneho Slovenska, dvoch strán s najväčšou podporou v tých posledných prieskumoch, tak to sú úplne dva odlišné svety. Keď sa pozrieme na tú V4 ako celok, tak je zaujímavé, že vlastne Fidesz, Smer, Hlas nám vychádzajú ako tej strany s najväčším podielom ľudí, ktorí vnímajú Čínu pozitívne. Zajímavý. Já jsem se chtěla vlastně ještě zeptat, bavili jsme se o Číně, ale narazil si i na vnímání Ruska. Tak je tam vlastně nějaká korelace mezi vnímáním Číny a vnímáním Ruska vlastně voličů těchto jednotlivých stran? Jinými slovy, voliči, kteří vnímají pozitivně Čínu, vnímají pozitivně i Rusko a naopak? Takto laicky, keď sa pozriem na tie dáta, si myslím, že to funguje do určitej miery, ale priznám sa, že musel by som sa na to ako pozrieť úplne detálne, aby som vedel odpovedať, ale je to určite dobrá otázka. My máme strašne obrovské množstvo dát, ktoré môžeme analyzovať rôznymi spôsobmi, takže to je super. Ale čo by som napríklad ešte v tej súvislosti povedal, tak zaujímavé na Česku je, že napríklad aj ľudia, ktorí geopoliticky vnímajú sa ako súčasť východu, tak taktiež nevnímajú Čínu pozitívne. Čo je skutočne zaujímavé. Stále ale tá Čína vlastne obecne v tých štátoch V4 je dnes všade vnímaná pozitívnejšie ako Rusko. Kvôli tomu, že Rusko skutočně významně pokleslo. Zajímavý. To je moc zajímavý, že Číně se vlastně nedaří ten svůj obrázek v Evropě nebo v zemích východní a střední Evropy nějakým způsobem více zlepšovat, přestože do toho investuje velké množství prostředků. Teď bych se zeptala na nějakou aktualitku nebo aktuální situaci v České republice. Blíží se nám parlamentní volby. Tak jak očekáváš, že se bude vyvíjet zahraniční politika vlastně vůči Číně, vůči Rusku asi ne, ale spíš vůči Číně, vůči Tajvanu po těch volbách? A jak si myslíš, že se ta zahraniční politika bude v širším kontextu vyvíjet i v zemích V4? Ak by som sa mal nejakým spôsobom odpichnúť od tých prieskumov, tak vychádza nám v Českej republike, že vlastne
aj tá nová vláda, pokiaľ bude zostavená áno, a prípadne teda ďalšími koaličnými partnermi, aj takáto vláda by nemala nejaký silný politický kapitál na to, aby posilovala vzťahy s Čínou. A to bolo s Ruskom, ale ako to nechajme teraz stranou. Samozrejme to nevyučuje nejaký spôsob pragmatickej zahraničnej politiky takzvanej, čo je ten terminus technicus, ktorý sa často používa. Myslím, že aj predstavitelia áno ho používajú. Ja celkovo očakávam určitú normalizáciu, povedzme, tých vzťahov s Čínou, čiže nejaké odstúpenie od otvorenej kritiky, povedzme odstúpenie od toho, že Česko je dnes v Európskej únii jeden z tých viac jastrabých štátov voči Číne, ale nemyslím si, že môžeme očakávať nejaké obnovenie zemanovských čias a podobne. Pretože ono je tu z môjho pohľadu s Čínou spojená aj veľká stigma, kde neviem, prečo by napríklad Babiš vstupoval znova do tej istej rieky. To je ako môj väčšinový názor, ale nevylučujem, že to bude inak a vlastne aj Babiš mnohom prekvapil, nakoniec patrioti a celkovo tento obrad v európskej politike bol veľmi markantný a myslím si, že nemôžeme úplne povedať, že existujú to nejaké ako fundamentálne limity toho, kam by bol áno, keď sa bavíme o áno, ochotné zájsť, čo sa týka aj zahraničnej politiky, ale nemyslím si, že by to skrátka pragmaticky pre nich dávalo zmysel. Takisto by som očakával smerom k Tajvanu určité ochladenie nejakých vlastne otvorených iniciatív a podobne, do akej miery to bude zásadné, uvidíme. My sme videli v posledných pár rokoch aj to, že ten vzťah k Tajvanu sa začal politizovať, pretože napríklad predstavitelia áno kritizovali cesty na Tajván, kritizovali to, že vlastne tajvanská firma TSMC investuje v Dráždinoch, neinvestuje v Českej republike s tým, že vlastne tu bola kritika na to, že tá zahraničná politika založená na hodnotách smerom k Tajvanu nefunguje, neprináša výsledky. Toto sa dá interpretovať ako znova veľmi pragmatická kritika vlády, pretože opozícia sa chytá toho, čo môže. A neodvážujem sa úplne predpovedať, že aké to bude mať konkrétne dopady. Celkovo si ale myslím, že tá zahraničná politika prejde nejakou transformáciou, ale nemyslím si, že prejde transformáciou a la Slovensko. No a znova, keď sa pozrieme na prieskum verejnej mienky, tak tie odlišné úplne svetonázory, by som to nazval, voličov maďarskej opozície a slovenskej opozície naznačujú, že pokiaľ bude vytvorená nová vláda v Maďarsku, čo teda je aktuálnejšie na Slovensku, tak to môže priniesť určité prehodnotenie tých dovtedajších vzťahov. Ale znova, keď je určitá strana v opozícii, tak aj jej voliči majú tendenciu vnímať určité otázky prizmou vlastne toho, že nesúhlasia s tou súčasnou vládou a ich názor sa môže dosť rýchlo zmeniť. Takže nie je to niečo, ako čo by nešiel vlak. Ale ako pokiaľ máme nejaké dáta, z ktorých by sme mohli vychádzať, tak to sa nám hovorí, že tie zmeny v Česku na Slovensku, teda na Slovensku a v Maďarsku by mali byť výraznejšie než v Česku. No, ono tak je asi pravda, že většinou ta agenda v zahraniční politice není to hlavní téma, které vyhrává volby, takže počkáme si na výsledky. A ještě bych udělala malou reklamu, koho by to víc zajímalo, tak se může podívat na váš EU Voters View on China, kde jste sbírali data z 16 zemí Evropské unie z roku 2020, 2022 a 2025 a je tam moc hezky vidět vlastně, jak voliči kterých stran vnímají různé geopolitické otázky. Tak tady bych tím pádem ukončila tu část o průzkumech veřejného mínění, která byla strašně zajímavá, moc to děkuju. Ale chtěla bych se tě ještě zeptat, ty jsi studoval
několik let v Číně, v Pekingu, na vlastně Renmin Daxue, na univerzitě, Lidové univerzitě. Tak jaké to bylo studovat v Číně, v čínštině a pravděpodobně tedy, jestli to chápu správně, taky s čínskými studenty? Áno, no. To je univerzita, inak to sa vždycky smejem, že ktorá vychováva tie červené kádre, tak ja som som jeden z nich možno. Tak bola to veľmi zaujímavá skúsenosť a ja som rád, že som to vlastne stihol. Ja som odišiel z Číny v roku 2019, tak že som to stihol pred covidom. A vlastne pred celou tou periódou dá sa povedať zlepšovanie ešte väčšieho tých vzťahov medzi Čínou a západnými štátmi. Za mňa to bolo zaujímavé v tom napríklad, že do akej miery som si uvedomil, že tu existuje niečo ako diskurzívna hegemónia západu, na čo sa Čína často sťažuje a kritizuje to a snaží sa to zmeniť. Pretože napríklad tá výuka medzinárodných vzťahov, ja som vlastne si spravil 2 magistre, jedného mám z Brna a druhého mám z tej Číny, tak tá výuka bola viac menej veľmi podobná, čo ma dosť prekvapilo. Pretože samozrejme boli tam ako nejaké predmety k čínskej zahraničnej politike, ktoré boli veľmi ovplyvnené oficiálnou líniou a tak ďalej. Bola tam nejaká snaha hľadať čínsku školu v rámci medzinárodných vzťahov a hľadať nejaké čínske teórie v rámci medzinárodných vzťahov. A vo výsledku bolo vidieť, že celá tá disciplína je stále determinovaná najmä tými západnými teóriami, ako to anglosaskou tradíciou a tak ďalej. Takže toto bolo jedna z tých zaujímavých vecí. Druhá vec bol fakt, že vlastne ma prekvapilo, do akej miery stále tam bola miera ako slobodnej diskusie a aj určití vyučujúci, niektorí profesori boli veľmi kritickí napríklad aj k súčasnej čínskej zahraničnej politike. Občas som sa až divil, že ešte niekto nenahlásil do študentov za ich vyjadrenia, ale ako boli veľmi adresní napríklad na čínskych videách a podobne. Neviem, či sa to zmenilo za tých 6 rokov vlastne, odkedy som tam bol ja. Ale v každom páde toto bolo zaujímavé a čínski študenti aj ako veľmi živo diskutovali o týchto témach a tak ďalej. Takže to je nejaká tá vízia často naša, že ako, len sedia pasívne a preberajú, čo im je prezentované, úplne nesedí. Samozrejme, to neznamená, že tam na druhej strane neboli ako vlastne stranickí ideológovia, ako profesori často, ktorí si na tom aj veľmi pragmaticky vybudovali svoju osobnú značku, že vlastne sú známi tým, že sú tvrdí nacionalisti, majú vlastné blogy, ako veľké sledovanie, pretože v Číne existuje veľká skupina ľudí, ktorí veľmi počúva na vlastne takéto tvrdé nacionalistické názory. Čo bolo samozrejme aj z určitého pohľadu stále zaujímavé to počúvať, akým spôsobom prezentujú tú čínsku zahraničnú politiku, čínske záujmy a tak ďalej. Takže vo všeobecnosti veľmi zaujímavá skúsenosť. Samozrejme je to spojené s tým, že človek musí vedieť, do čoho ide. A samozrejme kriticky vnímať to, čo mu je tam prezentované, čo ako, myslím, že je samozrejme, pokiaľ ako nikoho neinfantilizujeme. A ja si stále myslím, že tá skúsenosť v Číne je dôležitá aj dnes. A som si vedomý všetkých bezpečnostných aspektov a tak ďalej. Ale jednoducho poznávať Čínu mimo Číny má určité limity. Ale samozrejme niekedy už to dnes nejde a predovšetkým pre ľudí, ktorí riešia ľudskoprávne témy a podobne, tak cestovať do Číny často nie je možné, ako objektívne, alebo nie je to niečo, čo by som odporúčal. A vlastne v mojom prípade je to taktiež otázka, že sám neviem vzhľadom na prácu a to, že nejakým spôsobom sa necenzurujem to, čo hovorím a to, čo píšem a tak ďalej, takže či to je úplne bezpečné. Samozrejme, ja si myslím, že aj
ten postoj Číny sa trošku zmenil od tých covidových rokov a teraz sa snaží prezentovať, že je veľmi otvorená svetu, že ako keby má povedzme pozitívnejší postoj v niektorých otázkach. Takže si myslím, že sa možno aj trochu poučila z určitých škandálov, ktoré tu boli za posledné roky. Napríklad prípady dvoch Kanaďanov, ktorí boli zadržiavaní niekoľko rokov. Takže sa snaží vytvoriť určitú pozitívnejšiu atmosféru do určitej miery. Ale ako, je to veľká téma a neviem si predstaviť ako aj dilemy dnešných študentov, ktorí idú do štúdia čínštiny, štúdia Číny s tým, že či majú ísť do Číny, či majú ísť na Tajvan. Pretože Tajvan je samozrejme super a skvelý a Tajvan stojí za to poznávať vlastne ako samo sebe, ale často sa v poslednej dobe deje, že vlastne ľudia nemôžu ísť do Číny, tak idú na Tajvan. Čo občas nie je ani úplne tak pozitívne pre Tajvan, pretože tam prichádzajú ľudia, ktorí vlastne ten Tajvan vnímajú ako keby cez tú prizmu stále tej Číny, ktorá je ten ich primárny záujem. Ale často to je ako jediná už dnes možnosť, keď človek chce ísť do ako slobodného prostredia, kde sa hovorí po čínsky, tak už moc možností neostáva. No. Ale je to komplikovaná téma a myslím si, že hlavne pre tých ľudí, ktorí majú nejaký osobný vzťah v tej Číne, ako majú radi ako Čínu ako ľudí, ako tú kultúru, ako históriu a tak ďalej a nejakým spôsobom sa popasovať s tým, že samozrejme nemajú radi ten režim. No, přesně tak. Čína se od covidu od roku 2019 zhruba hodně uzavřela a mnoho z výzkumníků i mých jako kolegů a známých se vlastně od té doby do Číny už nepodívalo a nezískali víza nebo ani vlastně neskoušeli získat přesně z těch důvodů, o kterých jsi mluvil. Já jsem Číně taky od té doby vlastně nebyla, taky bych se tam ráda podívala, ale kdo ví. A můžu se tě zeptat, jaký je tvoje oblíbené místo v Číně? Je to Peking? No, áno, ja poviem, že asi Peking. Ja som bol v Pekingu 3 roky. Cestoval som teda po celej Číne a boli asi miesta, kde by som si povedal, že možno by bolo príjemnejšie žiť vzhľadom na podnebie. Alebo napríklad aj to, že vlastne v Pekingu bola vždy taká povedzme tiestenejšia atmosféra ohľadom toho, že to predsa len je politické centrum Číny. Takže napríklad vždy, keď bolo nejaké významné politické zasadnutie, napríklad na jar, keď sú tzv. To dvoje zasadnutie čínskeho kvázi parlamentu a kvázi teda senátu, aby som použil tieto nepresné prirovnania zjednodušujúce, tak vtedy ako prestali fungovať vlastne VPN-ka na obchádzanie čínskeho firewallu, všade sa objavili policajti a tak ďalej. Takže tam bolo veľmi cítiť to, že je to mesto ovplyvnené tým politickým kalendárom. Veľká miera aj politických sloganov a tak ďalej, čo je ako všade, ale v tom Pekingu možno ešte trochu viac. A na druhú stranu pre človeka, ktorého zaujímajú tieto politické aspekty, tak ten Peking je asi najzaujímavejší. Ono je aj zaujímavé, že vlastne v tých posledných rokoch klesá napriek tomu, že Čína sa teraz otvára svetu a má tú politiku bezvízového vstupu pre mnohé štáty, okrem teda Českej republiky. Myslím, že v Európe je to len Česko, Švédsko, Litva, ktoré stále nemajú bezvízový styk s Čínou zo zrejmých dôvodov. Tak napriek tomu vlastne tí západní turisti alebo celkovo západní študenti sa nevrátili úplne do Číny. Čína sa ich snaží teraz nalákať, ale viem aj od ľudí, ktorí v Číne boli, že to ako videli aj vizuálne, že tam o dosť menej ľudí zo západu. Kamarád, co byl přednedávno v Pekingu, tak mi hlásil, že na tom obrovském letišti v Pekingu skoro nikdo nebyl, že tam byli jenom Číňané, ale skoro žádní cizinci. A já bych se ještě chtěla zeptat, když jsi tam teda studoval 3 roky, vnímal jsi nějaké omezení jakoby vůči sobě, vůči jako cizinci, a ještě navíc cizinci, který se zabývá prostě mezinárodními vztahy a politikou a je na univerzitě a podobně?
nebo naopak. Já jsem třeba byla z Číny velmi překvapená, že vlastně pod tím narrativem, který je obecně v českých médiích, jak je Čína vlastně omezená komunistická země, kde se člověk skoro nemůže hnout, takový jsem jakoby skoro obavy nebo obrázek o Číně, tak jsem pak byla velmi překvapená, že vlastně jakožto cizinec máš celkem možnost se všude pohybovat, různé jako výhody a podobně. Takže jak jsi to vnímal ty? Áno, to je vlastne taký paradox, že existuje v Číne stále si myslím veľmi výrazná pozitívna diskriminácia voči ľuďom predovšetkým zo západu. Teda bielej plete si myslím, pretože ako rasizmus je tiež veľmi zakorenený v čínskej spoločnosti, často nie úplne ani problematizovaný, ale ako bielí západňari sú často vnímaní ako tá najvyššia kasta, nechcem tak povedať, ľudí zo západu a ľudia ako celkovo ako tie reakcie sú postavené, akože ľudia sú veľmi radí, že vás vidia a ako oni si myslia, že ste nejaké hviezdy, pretože napríklad predovšetkým ľudia, ktorí žijú na vidieku, ako moc neprichádzajú do styku s cudzincami a predovšetkým ľuďmi zo západu, tak majú veľký záujem a fakt vidia ako týchto ľudí v televízii, takže občas majú také veľmi skratkovité predstavy. Ale vo všeobecnosti ako vždy bola tendencia, alebo väčšinová tendencia bola nejakým spôsobom výjsť ústrety. Tým ľuďom často mi prišlo, že máme vlastne výhodnejšie podmienky, než mali Číňania. Napríklad, že tam boli určité nejaké implicitné tenzie v kontexte toho, že zahraniční študenti mali štipendia, mali lepšie zariadenia, mali lepšie koleje, skrátka, na ktorých žili. Zatiaľ, čo čínsky študenti boli 6 na izbách, tak títo zahraniční študenti maximálne 2 niekedy na samostatných izbách, čo bolo ako nepredstaviteľné. Čínski študenti museli čakať vonku na sprchy v zime, pretože sprchy boli skrátka vonku, takže v obrovských frontách stáli, takže často nás aj tí čínsky študenti vnímali stále ako nejakú separovanú skupinu privilegovaných ľudí, čo ako do určitej miery bola pravda. No a človek ako úplne, samozrejme pokiaľ verejne, politicky nejako sa neangažuje, čo je vlastne akože nemožné v Číne prakticky, pretože to je zadúpané úplne v zárodku, tak necíti úplne nejaké obmedzenia na pohyb. Pokiaľ teda človek nejde povedzme do Tibetu, kde treba špeciálne povolenie, tak v Číne sa dá pohybovať ako bez problémov a nezažil som nikdy nejaký prípad, neviem, že ma niekto sledoval a tak ďalej. Samozrejme, mohlo by to byť dnes už inak, ale jedna dôležitá vec je, že často my máme tendenciu preceňovať ten čínsky systém, do akej miery je schopný skutočne kontrolovať všetko, čo sa deje v tom štáte a nejakým spôsobom centralizovať aj tie informácie. Pretože je tam veľká fragmentácia aj tých jednotlivých úradov, to, že ako, neviem, človek povedzme sa niekde kriticky vyjadruje k niečomu, neznamená, že o tom vie teraz niekto v Pekingu na úrade. Akože tam skutočne Čína nedosiahla tej úrovne nejakého, čo máme tu dystopickú víziu, že všetko je kontrolované AI a na každého majú podklady a tak ďalej. Akože nepodceňujem to, že samozrejme ako sledovanie ľudí a toto ako samozrejme politicky aktívnych určite áno, ale akože na bežných ľudí zo západu si myslím, že pre nich nie sú úplne zaujímaví, že by na nich míňali ako zdroje. Mm-hmm. Super. No, určitě ta svoboda pohybu tam u cizinců je. Na druhou stranu, když si kupuješ lístek na vlak nebo kamkoliv, tak musíš vlastně vyplnit číslo pasu, takže teoreticky, kdyby někdo chtěl dohledat, kde se pohybuješ, tak to asi možný bude. Tak jo, já moc děkuji dneska za tvůj čas a za velmi zajímavý rozhovor nejen o Číně, ale i o veřejném mínění o Číně. Tak doufám, že jsem nalákala nějaké zájemce o vaše reporty a budu se těšit na další podcast příště. Díky moc. Díky.